Nevesta naša, pýtam sa ťa poprvýkrát. Dá si válku sňať, alebo vienok sňať? Nevesta naša, pýtam sa ťa po druhý raz. Dá si válku sňať, alebo vienok sňať?
Naša, pýtam sa ťa po tretí a posledný raz. Dá si válku sňať alebo vienok sňať? Vienok sňať. Koľko dáš za tento vienok? Tak, pokúkam, nemám kišenie. Nemám kišenie, to teraz, nemám kišenie. Tá 5 eur. 5 eur? Za 5 eur. No málo. 100 eur daj. 100 eur? Čekaj, nemám nič eur. Dám ti 50, bo drahá svadba kúkaj, keď je ľudí, tak to všetci na nás kúkajú. 100 eur daj. Kto požičí 100 eur? Palome. Požičam 100, vrátiš 200. Dneška požičaj, zajtra vracím. Uroky. 100 eur. Nemám 100, dám ti 50. 100? Dám ti 50 eur. No nemám 100. 100 eur. Dám ti 50 eur a 2 fľašky. 100 eur a 2 fľašky. 80 eur a 3 fľašky. 100 eur a 2 fľašky? Dám si 100, no počkej, ja musím, neznám, kde ju mám, počkej. Je to toalety. Mám 100, dám si 100, ale už viacej nemám, bo... A fľašky? Fľašku. Nemám fľašku. Nemám fľašku. Znaš, dám si 100, ešte vrát nazad, ale ulejem mu pohejčo. Lebo to je fľaška. Da som povedal. Môže byť. Môže byť. Ešte koláčik mu dáme. Tak je spokojný už úplne. Ďakujem. Ďakujeme bardzo. Nevracím. Nevesta už po ňom nekúka, už si žena. Už si moja, už sa nedám nikému. Považte, tak to kúkaš teraz. Či to až potom o 5 ráno do dobe. Edo Výraj!